Má košík. Ja možno urvem nejakú niekoho. A ja tu nájdem kozicu. A čo nájdeš? A ja nájdem dosečky. Čo nájdeš? Dosečky na oheň. Dosečky. Dosečky na oheň nájdem ja živé, rozumieš ma? Živé dosečky. Áno, živé dosečky, pozri sa, jedna. Jaká parádna. Jaká parádna, rozumieš ma? Čo to je, ale super, dočekaj, dávaj. A teraz je tretia. A tretia dosečka, ale ukáž to sem. Rozumieš ma, je to dosečka? Je to úplne super. Chápeš? Ideš to s tým. Ale dám do zálohy. Do zálohy. Dám do zálohy. A tu je vátra. Tu je jedna, druhá vátra. Áno, treba však do zálohy. Dušan, poď, môj koň, poď so mnou, dá dole nejaké dreva. Dušan je ten zabijak Dušan, ale on tam má teraz tu v Londýne, zaťartý odkiaľ. Jasné, to treba však ako, jak inač, no. Nejaký bezprizorný, však túto. Dobre, ako ďalší Dušan zakýva. Jasné, všetci sme tady. Ja som tady, idem, akože Mareček, ten najhlavnejší, však tomu to všetko patrí. Čo by som po východňarsky, však akože inak. Tu sa kryje pivom, tu sa kryje takýmto, že Budweiser, alebo čo tu že bažon! Jaká hamba, jaké temeno tu hlási. Čože meso? Čo však Plzeň. Však Plzeň, ne, však Marečku, ne, však vyjadri sa k tomu. Plzeň. Áno. Anďo, tu má dôležitú robotu. A to si našlo to zviera. Čo to tu robí? Jeblo ho po kytku. Našiel to a dá. Edičko. Čo? Pilbášte koče. Ty koče sú tam na lavičke. Doniesiem ich. Všetkých tu chcem natočiť teraz, lebo úplne som tu takéto holubátka, to musím natočiť. Pardon. Alebo nevieš, no hotovo, ne? Veriť je pičovina, ty váha. Ale ty nemáš váhať. Ty nemáš o ničom váhať, buď áno alebo ne. Hotovo, hneď sa máš rozhodnúť, ne? Čo? A čo váhať? Však to je pičovina, ne? Však ty nevieš, ty si v strese. Nevieš sa rozhodnúť. Ale niekedy musíš ho niekoho presvedčiť. Vieš, akože viera je na pre ľudí, ktorí sú tak v piči, že radšej akože budú akože váhať, že to je možno v pohode. Im to vlastne vyhovuje váhať, lebo vlastne im to vyhovuje žiť v tom nejakom nevedomí. Nevedomosti. Víno, všestranané víno. A máš nejaké víno? Tam biele. Tak dávaj. Asi tak. Ja ani neviem, kde som si dala pohár. Boja sa vedieť. Áno, ľudia sa boja vedieť, lebo tam to naháňa strach. Áno, presne tak. Naháňa to strach. Absolútne s tebou súhlasím. Pravda naháňa strach. Pravda naháňa, pravda strach? Áno. Nenaháňa? To znamená, že Áno. Pravda To znamená, že? Že by vedeli. Že by vedeli čo? Tým pádom, že by vedeli. Že by vedeli všetko? Áno. A to je nebezpečné? No myslím si, že dosť. Z akého uhla pohľadu je to nebezpečné? Je to zložitá otázka, ďakujem pekne za rozhovor. Myslíte si, že pravdu vedieť je nebezpečné? To nebude na Facebooku. OK, to nebude na Facebooku. Dobre. OK. Takže takto si tu my žijeme. A najlepší tu odpovede dáva, že či je nebezpečné vedieť pravdu. Tu sa môže... Počkám, dobre, treba čakať. A Vlásko musí odpovedať. A kde je Vlásko? Toto není Vlásko. Ani toto není Vlásko. Vlásko, treba... Vlásko! Neverím. Som to ja. Čeže? Počkaj, objáte nás, ty
No a teraz mi môžeš opovedať, že či je dobre vedieť pravdu. Či je dobre vedieť pravdu? Áno, či je dobre vedieť pravdu. A tak áno, určite. Veľakrát to boli, ale ja osobne mám rád pravdu, aj keď je tvrdá. Alebo krúta. Skvelá odpoveď. Myslím si, že absolútne súhlasíme všetci. A treba si to pretrpieť, ale lepšie ako nejaká bublinka. Presne. Áno. To není dobré, napätie není dobré nejaké. Presne. Ani nie, že napätie, ale ty nevieš, čo sa odohráva. Čo dáš tie východňáči na to zaujíma fakt? Prepáč. Nesvíť mi do očí. Dobre, tak tuto mám, zasvietím, ty piješ tento pohár. takto, Dobre. To chytá nejako. Chytá. A však